tak zvykli Winfrey. A toto je moja škola. Pozdravujem, on pozdravujem pravidelně. A ještě jiné zavím, kde by se také predmety nechci. No, a viacero ľudí sa mi pýta, že či mám nejaké špeciálne zvýhodnenia v škole, že tu robím takýto nejaký projekt, ale a myslí si, že môžem si hocikedy len tak odísť. Samozrejme, to, čo dneska preberám na tom dejepise, si budem musieť dobrať aj ja, takže žiadne takéto špeciálne veci, ale to je úplne normálne, lebo sú študenti ako každý iný. No a v podstate škola mi, dalo by sa povedať, že zaberá čas, takže najviac pracujem na hrách cez prázdniny alebo obeď, alebo niečo, čo nechcem, ale v podstate asi tak. Tak ďakujem za pozornosť, toto je hra písanie, pani Zore. Čas potom na tie otázky, tak si ho sem opäť zavoláme, alebo môžete ho aj na slajdo napísať.